takže tu máme dokonca aj meno. Kika Kováč. Tak idem zatelefonovať šťastnú novinu. 0908 120 201. Čau Kika, tu je Matúš z Lemonade Day. Volám ti, pretože mám... že to je Matúš z Lemonade Day. Ja ti volám, pretože mám pre ťa dobrú správu. Vyhrala si lístky na Beaninu stredajšiu. Čože? Jasné. Takže ti gratulujem. 2 lístky si vyhrala. Ježiš, ja umrem. Dobre. Ďakujem, Takže ďakujem. na tvoje meno budú tie lístky prichystané potom na vstupe VIP v Inchebe. Dobre? Dobre, super, ježiš. Ja si moc kávala teraz. Tak ešte raz gratulujem a pekný deň.